Přátelé, já vás vítám u dnešního videa, ve kterém si řekneme takových top 10 méně obvyklých zajímavostí o javě Pionýr. Pokud budeme Pionýrovi říkat i prvnímu Pařízkovi, který se začal vyrábět v roce 1955, a poslednímu Pionýrovi, když budeme říkat javě 23 Mustang, kde výroba skončila v roce 1982, tak celkově všech kusů Pionýrů bylo vyrobeno něco málo přes 1 650 000 kusů. Jo, tehdejší Československo se prostě řadilo mezi top výrobce motocyklů co do počtu vyrobených kusů. Pokud byste dneska vzali úplně všechny Pionýry, které prostě byly vyrobený a odvezli byste je do sběrných surovin na výkup kovů, tak při dnešní výkupní ceně železa byste za všechny Pionýry dostali něco kolem 180 milionů korun. Já jsem milionář. Kdybyste všechny Pionýry, co kdy byly vyrobeny, naskládali do řady za sebou, tak ta řada by byla dlouhá 2937 km a vedla by z Prahy až do izraelského Tel Avivu. V roce 1955 stála Java 550 přezdívaná pařez 2700 korun československých, což odpovídalo zhruba 2 až 2,5 násobku měsíční průměrné čisté mzdy, což by na přepočet na dnešní dobu vycházelo zhruba 90 až 110 000 korun. Na výrobu všech Pionýrů bylo potřeba vytěžit zhruba 50 000 metrů krychlový železný rudy, ale tohleto číslo je fakt šílený, ale berte ho malinko s rezervou, protože tam není započteno přidávání kovového odpadu do vysokých pecí. Kdybyste měli na jednom místě všechnu barvu, která byla potřeba na lakování Pionýrů při výrobě, a tu barvu byste slili do jednoho místa, tak tou barvou byste naplnili všechny bazény v plaveckém areálu v pražském Podolí. Motorů do javy 50 typ 20 a typ 23 vzniklo zhruba o 150 000 kusů více než samotných motocyklů. A to z toho důvodu, že tyhle motory odebírali i zahraniční výrobci, kteří je používali vlastně do svých motocyklů. Jedním takovým nejznámějším zahraničním výrobcem, který používal československé motory do svých motocyklů, byla italská firma Italjet. Po roce 1982, kdy skončila vlastně výroba posledního modelu Pionýra Java 23 Mustang, tak ještě celý rok probíhala výroba samotných motorů, které se používaly hlavně jako náhradní díl nebo jako zdroj náhradních dílů, a to hlavně právě pro zahraniční trh. Ešte prevádzky považských strojární Klementa Gottwalda v Považskej Bystrici patrí bez pochyby cech na výrobu motocyklov Java 50, známych na trhu pod menom Pionier. Jadro kolektívu, ktorý vyrába a montuje Pioniera, tvoria predovšetkým mladí. A sú to zväzáci, čo sa v plnej miere pričinili o to, že od začiatku výroby znížili počet normohodín na vyrobený kus o polovicu a súčasne na polovicu znížili aj výrobné náklady pri stále rastúcej výrobe. Včera predpoludním sa montážna dielňa Pionierov stala miestom historickej chvíle celého kolektívu. Vavrínovým vencom ovenčili a napokon odovzdali do rúk podnikového riaditeľa 300 000 Pionier, výrobok vzornej kvality. A dostalo sa im za to uznanie. Podnikový riaditeľ im srdečne zablahoželal k zaslúženému úspechu. Pionýr se vyráběl na Slovensku v považských strojírnách, ale aby mohly považské strojírny používat název a vlastně logo Java, tak se to museli Javě platit. Ono tohleta všechna ta výroba i to použití logo Java bylo vlastně považským strojírnám nařízeno. Chcete lacno a rýchlo cestovať, nemusíte náhodne zastavovať motoristov.
Považské strojárne, národný podnik v Považskej Bystrici, vyrobili celý rad vkusných a účelných motocyklov. Stretnete sa s nimi nielen u nás, ale na cestách celého sveta. Vývoj a nová technika vynútili si, tak ako v mnohých iných odvetviach po určitom čase, aj zmenu koncepcie známeho motocykla Pionier. Konštruktéri závodu navrhli nový typ pre dve osoby. Považské strojárne, národný podnik v Považskej Bystrici, sú na Slovensku jediným závodom, ktorý vyrába motocykle a pracujúci motocyklové výroby, ktorá je rozdelená do 3 cechov, majú snahu, aby z ich výrobného pásu vychádzali čo najlepšie aj nové javy 05. O tom svedčí konečne aj to, že niekoľko 100 kusov z prvých sérií už vyexpedovali do zahraničia aj na kapitalistické trhy. Pracujú tu väčšinou mladí, z ktorých mnohí súťažia o titul Brigáda socialistickej práce. Tento nový typ konštrukčne a výrobne celý pripravili v považských strojárniach. Čím sa líši tento nový typ od predchádzajúceho Pioniera, opýtali sme sa vedúceho servisnej služby súdruha Šporera. Predovšetkým tým, že ho možno použiť pre jazdu vo dvoch. Je celý skutrovaný, skutrovanie zaisťuje dokonalú ochranu nôh, jazdca pred blatom a vetrom a možno na ňom jazdiť v každom druhu obleku tak muži ako i ženy. Výkon motora bol zvýšený z 2,2 konskej sily na 3 konské sily, dosiahlo sa to mimo iné zvýšenie kompresného pomeru a použitím nového karburátora. Palivová nádrž bola premiestnená pod zadné sedlo a jej obsah bol zvýšený z 3 litrov na 5,5 litra. Odpruženie zadného kolesa je zaistené kyvnou vidlicou a 2 hydraulickými tlmičmi. Vzhľadom na zvýšené zaťaženie 160 kg 2 osobami boli zvolené aj silnejšie pneumatiky, ktoré sú vzájomne vymeniteľné. Motor má 3 prevodové stupne a dosahuje pri zaťažení 1 osobou rýchlosť 60 km a pri zaťažení 2 osobami 50 km. A rýchlosti sa na teraz radia tak, ako u klasických motocyklov, teda 1 hore, 2 a 3 dolu. Pre pohodlie jazdca je na prednom kryte rámu umiestnený odklopiteľný háčik, na ktorý možno zaviesiť aktovku alebo menšiu nákupnú tašku. Pod týmto krytom je jej schránka na náradie. Nový typ Java 05 si už za krátky čas získal veľkú popularitu. Objavuje sa na našich cestách ako pomocník a dobrý priateľ pracujúcich a mládeže. Už vyše 500 000 takýchto motocyklov Java 05 a 100 000 skútrov vyrobili pracovníci považských strojární v Považskej Bystrici. Manety, Pioniere a Tatrany sa z týchto skúšobných valcov rozbehli nielen na naše cesty, ale aj do mnohých krajín na celom svete. V týchto dňoch pripravujú v Považskej Bystrici ďalšie 10 000 motocyklov Java 05. Bude to prvá zásielka týchto strojov do Maďarskej ľudovej republiky. S ich expedíciou začnú už na budúci týždeň.